Útočník sa môže v hádzanej uvoľniť bez lopty alebo s loptou. Klamlivá činnosť s loptou si vyžaduje veľkú dávku výbušnej sily dolných končatín, koordinačných schopností a čítanie hry súpera. Klamlivú činnosť využívame na vlastné uvoľnenie alebo na uvoľnenie spoluhráča. Z praktického hľadiska sme ju preto rozdelili na dve časti. Falošnú činnosť alebo odľakávanie a následný únik. V prvej časti sa budeme venovať práci nôh. Pri klamlivej činnosti je práca nôh jedna zo základných činností, ktoré sa musíme naučiť. Pre správne odľakávanie obrancu musíme ako prvé urobiť dôkladný nábeh a náznak úniku, tzv. Odľakávanie. Následne robíme úkrok od obrancu a potom únik. V prvej časti sa budeme venovať správnemu postaveniu nôh po nábehu a úkroku do strany. Postavenie nôh je po nábehu mierne široké a nesúhlasná noha je v miernom prednožení. Do strany od obrancu, kam realizujeme odľakávanie. Hodová ruka s loptou je v základnom postavení pripravená na strelbu alebo prihrávku. To znamená povyše hlavy v miernom zapažení a trup je mierne vytočený za loptou. Úkrok od obrancu sa realizuje odrazom z nesúhlasnej nohy do protipohybu, čím sa dostávame preč od súpera. Toto cvičenie bude trvať 45 sekúnd a budeme sa venovať výhradne správnemu postaveniu nôh a následovnému úkroku do strany. Čiže stojí mierne rozkročný, predná noha mierne prednožená, úkrok do strany od supera. Pravica, pozor a ideme 45 sekundové cvičenie. Štart. V druhej časti tréningu sa budeme venovať práci tela. Preto, aby odľakávanie bolo čo najpresvedčivejšie, je dôležitá veľmi dobrá a presvedčivá práca tela. Práca nôh a postavenie zostáva rovnaké. Nesúhlasná noha je v miernom prednožení do strany od obrancu. Na lepšie odľakávanie súpera nám poslúži mierny pohyb celého trupu do smeru odľakávania a mierny podreb na nesúhlasnú nohu. Odľakávanie neprebieha vo veľkej rýchlosti, ale dávame väčší dôraz na náznak a v čase, keď superov obranca urobí pohyb v smere odľakávania, my pomocou úkroku do protipohybu unikáme.
pripraviť sa, pozor a ideme 45 sekundové cvičenie. Štart. V tretej časti tréningu sa budeme venovať samotnému úniku, základnému postaveniu a odlakávaniu superovho obrancu, ktoré zostáva rovnaké, pridáme únik. A teda nábeh a náskok do základného postavenia na obe nohy, následne vykonáme odlakávanie, čiže podrev na nesúhlasnú nohu, práca tela, následne únik, ktorý realizujeme odskokom do protipohybu od obrancu. Je veľmi dôležité, aby sme si chránili loptu tým, že ju máme v miernom zapažení povyše hlavy. Taktiež je to veľmi dobré, aby sme mohli z tohto postavenia prihrať alebo vystreliť. A teda sme stále nebezpeční pre supera. 45 sekundové cvičenie. Štart. Po tomto poslednom, treťom cvičení si dáme 1 minútovú prestávku a následne prejdeme na zdokonalovacie cvičenie. V poslednej časti tréningu pôjdeme zdokonalovať sa cvičenie. Toto cvičenie budeme vykonávať 3 krát po 3 minúty s tým, že medzi opakovaniami pôjde 1-minútová prestávka. V tomto zdokonalovacom cvičení spojíme všetky 3 predchádzajúce cvičenia dokopy a pridáme na rýchlosti vykonávania pohybu, čím sťažíme náročnosť cvičenia.